hráčkam za dnešné predvedené výkony a napínavé finále. Veľmi kvalitnú predvedli nielen dnes, ale aj počas celého týždňa. Samozrejme, poďakujem patria divákom, ktorí prišli nielen dnes, ale počas celého týždňa na tento turnaj a verím, že sa tu budeme, takto sa tu stretneme budúci rok. Na druhom mieste sa umiestnila Michala Hončová, Slovenská republika. Víťazkou 3. ročníka FR Women's Indoor Pernila Mendezová, Česká republika. Gratulujem. Superka hrala dobre a ja som bola veľmi unavená, mala som štvrťfinále a v semifinále trojsetové zápasy, Lenka ma vyšťavila. Bol to, myslím si, že lepší zápas v semifinále odo mňa určite. A cez noc som nemohla spať, spala som asi hodinu, som mala krče a dneska som bojovala s tým, čo som mala a to bolo asi tak 20%, čo som mohla. Úprimne ani neviem, jak som sa dostala do 3. setu, len som tam stále chcela byť a občas ona hrala výborne a občas zaváhala, tak nejaké tie lopty som uhrala, ale nič som, že unavená som bola tak. Kde sa ešte bola vzala tá energia vo zastavu 1-4-2-5 v 3. sete, odvrátený matchball? Tak ona troška sa začala, jak by som znervoznela, že ide vlastne na titul. A ja som nemohla švíhať dneska, lebo jak by som sa zaprela telom a hneď som chytala krče, čiže ja som musela hrať strašne voľne, ináč by som vykrčovala už v prvom sete, takže ja som robila, čo som mohla a vlastne som to nehávala na ňu. Kvázi hrala som, jak som mohla a ona troška znervoznela preto a mne tam niečo padlo. A ešte prezráte, že sa ponáhľate, teda hráte kvaldu? No ja hrám dneska o 7. zápas v Nemecku a musím letieť na lietadlo a rovno, jak vystúpim, idem hrať. Ak ho stihnem, ak nie, tak ma skračujú. Si možno očakávala, že to bude také dramatické, že sa to bude tak naťahovať? No vůbec jsem to nečekala. Já jsem začala hodně dobře, takže měla jsem převahu. A i v druhém setu jsem vedla 2-0 a ona změnila v tu chvíli taktiku, začala hrát volnější míče a v tu chvíli já jsem to hodně uspěchala, no, takže ona se do toho dostala a zvrátila ten set. Čo sa týka tohto turnaja, bol toto najlepší tenis na tomto turnaji, čo si hrala práve v tomto zápase, alebo možno niektorý iný zápas z tvojho pohľadu bol ešte lepší, tvoj výkon? Já bych řekla, že včera to bylo takové víc konstantní ode mě, že jsem nedělala, tady jsem měla hodně výkyvy, že jsem chvilku hrála dobře, potom jsem začala dělat zbytečné chyby a včera to bylo asi trošku lepší ode mě. Ešte taká otázočka, čo teraz v najbližšom období ťa čaká, nejaké turnaje, alebo čo máš teda v pláne? No, já spíš studuju, takže budu hrát zase, až budu mít volno od školy, takže spíš až v létě nějaké ITFky zase.